dieťa, nevidela si otca? Áno, išiel taďalto. Potrebujem sa ho spýtať, či už môžeme nakrájať tú tortu. Je už totiž pripravená. Prečo to nerozhodneš sama? Je to oslava nás oboch. Chceš, aby som ho našla? Áno, áno, prosím. Dobre. Fernando, dovolíš na chvíľočku? Priznaj sa mi, chcem sa dozvedieť, aké máš skutočné zámery s mojou dcérou. Nemaj strach, Amparo. Urobím Julianu šťastnou. Áno, to by som ti radila. Ďakujem, že si tu, Núria. Dúfam, že si to zle nevysvetlila. Chápeš to však? Isté, že to chápem, nemaj starosti. A verím, že ty tiež mladých podporíš. A spoločne prekonáme prekážky. Áno, Núria. Ale budem potrebovať tvoje rady. Ja inak neviem. Amparo, človek si nevyberie, do koho sa zamiluje. Skrátka sa to stane. To sa prihodilo našim deťom a nezabránime to. Našla si ho, Zlato? Je vo svojej pracovni. Dáva nejaké príkazy svojim gorilám. Vravel, že máš urobiť s tortou, čo chceš. Dobre, my už pôjdeme. Ahoj, sesternica. Ahoj. Ahoj, Fernando. Áno. Áno, pekne ďakujem. Hotovo! Majiteľka materskej škôlky nás zajtra čaká. A to je veľmi dobré, dievčatko. Teším sa, keď tú škôlku spoznám. Vďaka tomu a mnohým iným veciam som spokojná. Deti, chcem vám poďakovať. Navzdory tomu, že sa oslava nevydarila tak príjemne, ako sme asi čakali, bol to pre mňa veľmi šťastný deň. My to vieme, mami. A o to predsa šlo. Aby si to čo najviac užila. Ty nič nepovieš, Mauricio. Čože? Si na mňa nahnevaný. To nie, ako ti to napadlo. Netráp sa tým. Je úžasná, dievčatko. Áno, som rada, že škôlka zostane v dobrých rukách. Vybudovala som ju s láskou. Sľubujeme vám, že ju budeme mať radi rovnako ako vy. To je dobré. Teda to je krása. Je vážne úžasná. Počuj, dieťa, už veríš, že sa otec zmenil? Už si sa presvedčila. Vidíš, aký nám dal krásny dar.